do swoich obľúbených autíšok, dokonca hneď obidve. Takže Ilko si ich dneska nie... Katka, ja ťa zdravím, ako sa ti dneska jazdí? No dobre. Lepšie sa ti jazdí dneska ako včera. Vieš, že by ti to je tak nahádzali, že... Minúta 18! Nový najrýchlejší čas! Veľký potles! Nevidím už ďalšieho nášho vysívateľa. My sa poznáme aj z minulé akcie. To by si mal najrýchlejší čas! Poďte to ukázať tým talerom, že asi sa mi ani polezol na 3 sekundy. Poďte. To je náš monopol. Myslím si, že máš čo robiť aj ďalšie súťaže. Podľa mňa dcerka sa v živote takto rýchlo nepohybovala. Jej, tak poprosíme veľký potlesk pre tretie miesto. Veľká gratulácia. Víťaz, pretože toto je ešte pre Marianu Maka, takže vy ste si ešte teraz prevzali cenu za druhé miesto. My všetko vysvetlíme, nebojte sa. Je náš sponzor od JM Autocentrum.